vítajte u nás na našej dokrutke, na našom tréningu. Toto kolo je venované najbližším ľuďom, respektíve ľuďom, ktorí nám tanečníkom ovplyvnili život. A nebol by som, kým som, bez vás. Veľa ste museli obetovať, či už to bolo čas, či už to boli financie. A viem, aký ste boli vy zanietení do toho, keď som hrával, a viem, aký ste zanietení do toho teraz, keď tancujem. Ale je to úplne rovnaké, ako to bolo predtým. Tiež sme žili v očakávaní, tešili sa. Odliadne do toho, že či hráva hokej, alebo či tancuje, či je mediálne známy, alebo nie, je to náš syn. Najmä keď odchádzal na ten draft, to bolo také najhoršie, že vlastne odchádza z domu taký 18-ročný chalan. Majko, s takou veľkou pokorou, ako váži si a on stále ako aj vníma, čo všetko pre neho robia. Človek si vždy vlastne uvedomí, že aké je dôležité, keď tá rodina drží pokope a podporuje sa. Otrnite, jak bele slzičky ti uvedem. Fakt, že si vážim, akí ste starí rodičia, ako sa staráte o nás stále, vždy, keď prídeme od niekoho. Jednoducho, ďakujem, že ste. To je tvoj život. Jeden podporí druhého, druhý podporí toho prvého. Čo si viac môžeme želať od života naozaj? No ešte, aby som dobre zatancoval. Uvidíte svojho synáčika vrteť bokmi. Ja viem, že ty si tanečník, tatino. Že nejaké pohyby mám, že nie som až také drevo, tak to asi mám počúme. Ale ja si myslím, že to máš, môžeš mať po každom. Mali by nám prideliť ešte číslo na SMS-ky. Takže aj im môžete posielať SMS-ky. 9505.